It means do what soldiers do best, even if it requires you to come to a godless country like this. As soldiers, we protect our people through our willingness to kill. And what do we need to fulfill our purpose? Faith. Guns, AJ! Guns! Without them, how else will we pass through the sea of trouble and calm the surging tide? Far Cry sa už pomaly ale isto stáva zaužívanou Ubisoft značkou, ktorá si miesto na výslení strieľaček v otvorenom svete vydobila najmä svojou kvalitou. Na to, aby na výslení zostala, však musí ponúkať kvalitu v každom jednom dieli, ktorý sa Ubisoft rozhodne vydať, a Far Cry 4 nie je výnimkou. Po Far Cry 4 sa presunieme z nádherného prostredia ostrova do krajiny Kirat, kde panuje železnou rukou Pagan Min. Jeho privítanie a následné oslobodenie hlavnej postavy prostredníctvom odboja dáva protagonistovi možnosť dozvedieť sa, kto bol jeho otec, za čo bojoval a že je jeho povinnosťou pokračovať v tom, čo on začal. Hnutie Golden Path má za úlohu iba jedno – zvrhnúť samozvaného diktátora a nastoliť nový poriadok, no každý z vodcu tohto hnutia má rôzne predstavy o tom, ako na to, čo dáva priestor na voľby v rámci nie veľmi originálneho a značne nevyužitého príbehu. Väčšina obsahu a herných mechaník ostáva po starom, čiže lovenie miestnej zvery vám dá možnosť vylepšovať si jednotlivé položky inventára, zabíjanie nepriateľov a plnenie misií vám zdá skúsenostné body, ktoré môžete následne investovať do nových skillov. Hra vám vo väčšine prípadov nekladie prekážky pod nohy a prispôsobuje sa tomu, aký štýl hrania si zvolíte. To však platí najmä pri pohybe herným svetom, hlavné misie sú už často značne obmedzenejšie. Nechýba aj tradičné šplhanie sa na rádiové veže za účelom odhaľovania mapy a dobývania základní vojska režimu, ktoré sprístupňuje možnosť rýchleho presunu po mape a odomýka nové vedľajšie misie, ktoré sú oveľa rôznorodejšie ako v predchodcovi, no stále to nie je ono. Pri základni dokáže naštvať to, že sú často pod útokom aj napriek tomu, že ste ich pred pár sekundami vyčistili, čo dosť nechutne pripomína spolný hliadok vo Far Cry 2. Naopak, celkom solidným prídavkom sú náhodne generované udalosti, ktorých plnenie vám pridá karmu a tým pádom aj obľúbenosť obyvateľstva Kiratu. Najpodstatnejšou zmenou v hre je prostredie, ktoré vyžaduje úplne iný prístup kvôli svojej členitosti. Jedná sa určite o zaujímavú voľbu, ktorá však iba málo kedy dodáva niečo do samotnej hrateľnosti a často sa javí ako zbytočný a otravný prvok. Veľa času tak strávite šplhaním, zlaňovaním a ďalšími činnosťami, ktoré súvisia s týmto aspektom. Ďalšou veľkou novinkou je možnosť prechádzania kampane v kooperatívnom móde s ďalším živým hráčom, čo v kombinácii s možnosťou osedlať slony či riadiť malú helikoptéru zabezpečuje akčné šialenstvo najmä pri dobývaní veľkých pevností spolu s vašim kamarátom. Tohto sa bohužiaľ nedrží multiplayer. Autori sa totiž rozhodli pre asymetrické poňatie, čo nie je z princípu zlé, no prevedenie do praxe pokrivkáva. Mapy sú až príliš veľké a jednotlivé týmy nie sú dobre vybalansované. To spôsobuje, že multiplayer vo Far Cry 4 je o dosť slabší ako ten v trojke a neposkytne príliš veľa dôvodov na to, aby ste ho pravidelne hrávali. To však neplatí o kampani, ktorá týchto dôvodov poskytne hromadu. Od krásnej grafiky, výbornej hrateľnosti, dlhé hernej doby až po veľké množstvo herného obsahu. Ak prehryznete nevyužitý príbeh a fakt, že to vo väčšine prípadov to isté ako trojka, tak vám hra ponúkne dostatok zábavy na dlhé zimné večery.